Pomaly sa blíži víkend, no najskôr ešte piatkové správy. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol s francúzskou ministerkou obrany Florence Parly, ktorej vyjadril vďaku za podporu našej krajine v prístupovom konaní. Zároveň tlmočil veľkú dôveru francúzskemu prezidentovi Macronovi napriek jeho zasadzovaniu sa za odročenie prístupových rokovaní so Severným Macedónskom a Albánskom. Návšteva Florence Parly je prvou návštevou francúzskeho ministra obrany v Belehrade za posledných 35 rokov. Ministerka Parly vysvetlila, že jej krajina nebráni rozšíreniu únie a že to, čo je dohodnuté so Srbskom, sa nebude meniť. Na spoločnej tlačovej konferencii s prezidentom Vučićom ministerka obrany objasnila, že Francúzsko chce najprv reformovať úniu a potom priberať ďalších členov, čo ale neznamená, že nesúhlasí s otváraním ďalších prístupových rokovaní. Po včerajších rokovaniach a dohode medzi vládou a členmi skupiny, ktorá zastupuje zamestnancov pošty, sa dopracovali k dohode, ktorú dnes aj podpísali. Podľa tejto dohody štrajk prestane a zamestnancom zvýšia platy. Štrajk zamestnancov verejného podniku pošty Srbska sa začal pred 9 dňami a dôvodom boli nízke platy jednotlivých kategórií zamestnancov. Výstavba rýchlej trate od Belehradu po Budapešť, rekonštrukcia trate Belehrad-Bar a výstavba jednotného spravovacieho centra pre železničnú dopravu, to boli témy dnešnej schôdze ministerky stavebníctva Zorany Michajlovičovej so zástupcom generálneho riaditeľa ruských železníc Sergejom Pavlovom a jeho spolupracovníkmi a tiež s ruským veľvyslancom v Belehrade Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Ministerka Michajlovičová zdôraznila, že pre našu krajinu je dôležité dokončiť projektovú a technickú dokumentáciu pre spomenuté spravovacie centrum a pokračovať v rekonštrukcii trate smerujúcej do Baru, ako aj uplatniť všetky moderné technológie, ktoré ruská strana ponúka. Od zajtra do 29. decembra bude pozastavená doprava z dôvodu nutnej údržby štátnej cesty radu 2A číslo 127 na úseku Stará Pazova Staré Bánovce a alternatívne cesty sú v smere ulica Milenka Pevca, Pere Čodanoviča a obecná cesta Nová Pazova Staré Bánovce. Práce budú riadne označené potrebnými znakmi a dopravnou signalizáciou. Dnes v Belehrade Národná služba pre zamestnávanie udelila ďakovné listy inštitúciám a jednotlivcom, ktorí pomohli pri riešení zníženia nezamestnanosti v roku 2019. Medzi ocenenými aj starosta obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. V ústrety vianočným a novoročným sviatkom žiaci a rodičia najväčšej základnej školy v Staropazovskej obci dnes darovali novoročné darčeky pre deti v detskej dedinke v Sriemskej Kamenici s pomocou rodičov, učiteľov a tiež firmy Milšpet a Teodory Manasievskej. Novopazovskí žiaci zozbierali sladkosti a hračky pre svojich kamarátov z detskej dedinky. Dnes ráno vyprevadili z Novej Pazovy plný kamión balíčkov s úprimným želaním, aby sa deti v Kamenici potešili. Zajtra o 18. hodine v galérii Zuzky Medvedovej v Báčskom Petrovci bude slávnostne otvorené 15. bienále slovenských výtvarníkov v Srbsku. Výstava umeleckých diel 12 autorov bude dostupná verejnosti do 29. februára. Zo Staropazovčanov tam svoje diela budú vystavovať Jána Garský, Marian Karavla, Jozef Klátik a Alena Klátiková. Pozývame vás v nedeľu 15. decembra na evanjelickú faru, kde sa od 14. do 18. hodiny bude konať vianočný bazár. Okrem kamarátenia v príjemnej atmosfére si tu môžete aj pozrieť a kúpiť rôzne vianočné ozdoby, novoročné dekorácie, darčeky, medovníčky a iné sladkosti a môžete sa aj občerstviť vo vianočnej reštaurácii. Výťažok z predaja nápojov a občerstvenia sa využije na humanitárne účely pre dve adoptované deti v Kenii. Dávame vám do pozornosti aj televízne vysielanie relácie S vami a pre vás, ktoré si môžete v premiére pozrieť na RTV Stará Pazova v nedeľu o 13. hodine a od pondelka aj na YouTube, tentoraz je číslo relácie 378. Z obsahu spomenieme príspevok z festivalu Pivnické pole, z novoročného bazára v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, rozhovor s Jozefom Klátikom, príspevok zo zasadnutia Matice slovenskej Srbsku Varadáči, akademický maliar Ján Agarský nás prevedie výstavou v galérii Mira Brt a uvidíte aj atmosféru na ekumenickom koncerte v evanjelickom kostole.
Meteorológovia hovoria, že v sobotu môžeme očakávať oblačné počasie bez slnka s teplotami od 7 do 10 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu menej oblakov a viac slnka, najnižšia teplota 2 a najvyššia 12 stupňov. Mierny vietor, ktorý do obeda zafúka z juhovýchodu, po obede výrazne zoslabne. Ešte pohľad do kalendára mien. 13. decembra oslavuje meniny Lucia, 14. Branislava a 15. Ivor a Ivica. A táto skupinka oslávencov uzatvorila dnešný blok správ.